Your success matters. Vitajte priatelia relácie Stlmené svetla. Tak ako som vám sľúbil pred týždňom, tak to aj teda dodržujem svoje slovo alebo svoje sľuby. Teda viete, väčšinou akože nesľubujem to, čo nemôžem dodržať, takže to, čo som sľúbil, to som aj dodržal. Dnes máme 28.10.2025, pár minút po 20. hodine, trošku sa usmievam, lebo ako viete, tie Murphyho zákony, alebo ako sa všelijako tie zákony volajú, jednoznačne fungujú. Prišiel som sem, sadol som si, všetko úplne v pohode, dobre naladený a zrazu pýta si to reštart počítača. To snad nie je možné, ako rozumiete, technika neuveriteľná. Dobre, reštartoval som, máme pár minút po 20. hodine, teším sa, že ste prišli. Braňo prvý, Margotka, kto tu ešte je? Martinka sa prihlásila a tak ďalej. Martinka, pekný večer vám prajem. Kto sa ešte prihlási, kto nájde odvahu dnes? 28.10. Keď máme meditáciu, teda relácia Stlmené svetlá. Dobrý večer vám prajem všetkým, píše Martinka. Aj Margotka, príjemný večer, drahí priatelia. Braňo, všetko dobrúčke, poďme na to. Toto je relácia o vás a pre vás, tak ako po iné večeri. To znamená, že toto je privátne stretnutie priateľov Stlmených svetiel a v žiadnom prípade nemožno dnešné vysielanie považovať za komerčné vysielanie alebo vysielanie v kontexte tvorenia nejakého zisku či zarábania peňazí. Sme tu všetci priatelia, ktorí si chcú v tomto prostredí iba vymieňať informácie a spoločne sa pobaviť o témach alebo o téme, ktorá nás dnes výsostne zaujíma. Výživa či podvýživa? Všetká použitá hudba je starostlivo vyberaná z prostredia free music, teda je voľne dostupná a nemali by sa na ňu vzťahovať žiadne autorské práva, teda aspoň do dnešného dňa o tom neviem. Všetky informácie, ktoré si dnes večer povieme, sú informácie, ktoré sú verejne známe a sú výsledkami mojich životných skúseností, ale aj životných skúseností mojich priateľov. Teda všetci dobre vieme, že táto aktivita je bezplatná, je dobrovoľná a realizovaná len s tým najlepším úmyslom jednoducho sa informovať a pomáhať si navzájom. Systém, ako môj ďalej fungovať, uvidíme, kam sa to všetko posunie, čo všetko nám ponúkne moderná doba, čo všetko nám ponúkne moderná umelá inteligencia. No a my budeme teda promptne reflektovať na všetky tie možnosti, ktoré nám to ponúka. Martuška sa prihlásila, pekný večer vám prajem, Martuška, som rád, že idete s nami meditovať. Prihlásila sa aj Sofia do Ostravy, pekný večer prajem. Takže dúfam, že na Slovensku, v Česku, ale aj kdekoľvek v zahraničí máte dobrý obraz a dobrý zvuk. Poprosím vás krátku spätnú väzbu, či vám to teda funguje, aby sme vedeli teda, že aha, dobre vysielam, lebo ja vidím iba to, ako to odo mňa odchádza. Takže opäť tu máme reláciu Stlmené svetla. Teda vítam všetkých nadšených interesantov a milovníkov modernej filozofie, aby som vám každému aj dnes večer mohol poskytnúť taký hlboký pohľad alebo pohľad do hlbín ľudského ducha a zákonitosti tohto sveta. Teda aby som mohol ponúknuť každému človeku svoje skutočnú dôveru vo svoje schopnosti
a možnosti vniknúť do tajomných pokladov ľudstva, aby každý jeden z vás mal možnosť objektívne zhodnotiť svoje postavenie vo svete, zistiť príčinu a východisko zo svojho utrpenia, temnoty ducha, bolesti či strachu. Priatelia, aj dnes večer 28.10. stlmieme na malú chvíľku svetla, budeme sa usilovať o to, aby sme utíšili svoju myseľ, aby sme dokázali objaviť, ako funguje ľudská psychika, osobná rezonancia a vnímavosť. Ďakujem za koment, alebo teda spätnú väzbu, ktorú poslala Margotka. Áno, všetko je v poriadku, takže dúfam, že dobrý obraz a dobrý zvuk bude trvať po celé naše vysielanie. Takže my sa budeme usilovať o to, aby sme sa presvedčili, ako sila myšlienky dokáže premeniť depresiu na pokoj, strach na istotu a možno nám pomôže nájsť aj stratené sebavedomie. Takže priatelia, poďme na to. Opúšťame svet technológií. Jediná technológia, Janka sa prihlásila, keď to je slova. Pekný večer, priame Januška. Opúšťame svet technológií a vstupujeme do sveta intuície, porozumenia, ale dnes hlavne teda meditácie. Ideme prakticky cvičiť, ideme robiť to, čo nás výsostne zaujíma. Máme k dispozícii aj e-mailovú adresu, ktorá sa volá stlemenesvetla@gmail.com. Tam môžete písať vaše komentáre, nápady, inšpiratívne myšlienky pre ďalšie vysielania a nech sa páči, máte tu k dispozícii chat, kde môžete aktuálne reagovať. Ja sa budem snažiť aktuálne na to sa pozerať, aby som to postrehol, čo ste mi napísali. No a ja vám prajem naozaj dnes veľa tvorivých síl, psychických síl, ktorý budete schopní načerpať práve v tomto okamihu, keď sa budeme dnes venovať také podstatné téme a najpodstatnejšie téme, ktorá sa týka našej bytostnej existencie, a to je výživa či podvýživa. To znamená, že priatelia, nemáme inú možnosť, nemáme inú šancu, len fungovať na tomto jednom jedinom princípe. Som vyživený, alebo som podvyživený. No pozrite sa na mňa, aký som chlap, hej. Teda stále ešte mám nejakých tých 187 cm a už teda nie som docent, teda pretože už mám cez cent. Takže viete, sa mi podarilo v krátkom čase, teda od toho leta, dať tie kilečka nejako dolu. Samé to nejako prišlo a samé teraz vidím, že prichádza toto jesenné a zimné počasie a samé to nejako tak to telo na to reflektuje a naberám tú hmotu, ten objem. Viete, všetky svaly na mne hrajú schovávačku. Naberám to tak sám od seba, ani neviem ako, a už zase mám cez 100 kg. Takže to je také normálne teraz momentálne pre mňa, aby som si udržal nejakú takú tú hmotnosť. Viete, aj medveď sa potrebuje zabaliť na zimu, nabrať ten tuk, aby dokázal tým zimným spánkom prekonať to nepriaznivé obdobie tej studenej, chladnej, sichravej zimy. Jiří je medzi nami, Jiří, pekný večer do Litvínova, dúfam, že stále ste ešte v Litvínove. Takže priatelia, ja nepochybujem o tom, že každý máte viac ako 18 rokov, nepochybujem o tom, že všetci sme tu dobrovoľne, teda hovorí sa, že na vlastnú zodpovednosť, to je také krásne, viete, alibistické, ste tu všetci na vlastnú zodpovednosť. Ale ja viem dobre, že uvedomujete si každý jeden sami za seba, že každé meditačné cvičenie si vyžaduje určitú koncentráciu, určitú trpezlivosť, ale aj ten prístup k tomu, ten pocit zodpovednosti, teda samého za seba. A ja určite budem dbať na to, aby každý jeden z vás cvičil pomaličky, kľudne, nepreexponoval svoje sily, teda cvičíme pomaly, vytrvalo, húževnato, nikam sa neponáhľame. Každý krásny pohodový večer vám přeji, píše nám Jiří z Litvínova. Hezký večer vám přeji pri strmených svetlech, meditácii u nás na Ostravsku, všechno v pohode. Sofinka, to ma veľmi teší. Braňo, poďme sa na to pripraviť. Dúfam, že sa cítiš skvele, že sa ti uľavilo a že si na dobrej ceste. Takže poďme na to. Nepochybujem o každom jednom z vás, že ste takto dobre naladení. Dnes sa ideme baviť o tejto veľmi významnej téme, ktorou je výživa či podvýživa. Čo na to poviete? Máte s tým nejaké skúsenosti? Teda ste vyživení alebo podvyživení? Alebo máte iba pocit, že ste si napratali to brúško a že ste sa dobre navečerali a že malo by to dobre fungovať a podobne. Takže nie vždy je to pravdou, teda že treba si len teda naplniť ten zažívací trakt až po okraj, ako sa hovorí, ako to niekedy úsmevne rozprávali tí komici Lasica so Satinským, že máme že nejaké predjedlo, hlavné jedlo a potom puding, no a že keď sa človek dopudinguje, teda dá si až ten puding, takže uzavrie sa celý organizmus a že ten puding je ťažký, tlačí na to hlavné jedlo aj na to predjedlo,
ktoré potom v útrobách čriev začínajú hľadať východisko. To si pamätám z tejto scénky. Jozefína sa prihlásila, pekný večer vám prajem, Zorica prišla. Takže dámy a páni, poďme sa teda na to tak dobre naladiť. Teda my sme si rozprávali už naozaj veľa krát, že ako správne meditovať. Čo od tej meditácii môžeme očakávať. Teda také ľahké naladenie teraz pôjdeme. Ja vám budem teraz rozprávať a vy už nič nerobte, iba sa skúste na to naladiť, doladiť, teda aby sme mali dobrú náladu, aby sa nám dobre cvičilo. Teda taká vnútorná túžba a vnútorné želanie, aby sa nám dobre vodilo, aby sa nám to dnešné cvičenie pekne podarilo. A teda ideme na to teraz ľahučka. Meditácia má naozaj viac ako 1000-ročnú tradíciu. Wow, to je niečo úžasné. Takže iba tak sa napojíme. Viac ako 1000 rokov. Viete, to nie je nejaké novum. To nie je nejaká len moderná alebo niečo také fantastické, čo sem prináša ten moderný svet a tak ďalej. Nie, to má nejakú tradíciu. V mnohých kultúrach po celom svete. A uvedomíme si teda, že to asi je naozaj niečo veľmi významné, teda tá meditácia, pretože aj v dnešnej dobe, v 21. storočí, sa k tomuto nejakému, oni to nazývajú, že mentálny relax, naozaj stále viacej a viacej ľudí vracia. Ale či to robia správne, alebo to nerobia správne, teda tú praktiku, tak to už je teda otázka na odborníkov, ktoré sa na to môžu pozrieť. A ja teda mám v tejto oblasti naozaj bohaté skúsenosti, lebo sám teda praktizujem praktické cvičenia, praktické meditácie, už priatelia viac ako 40 rokov. Takže meditácia je nejakým konceptom, ktorý je súčasťou aj našej spoločnosti už veľmi dlhé roky. Preniká všetkými kultúrami, všetkými filozofiami, či na severe, na juhu, na východe, na západe, na našej nádhernej planéte. No a dnes sa stáva takým populárnym nástrojom na zlepšenie duševného zdravia a celkového blahobytu človeka. Ale napriek tomu všetkému nie všetci ľudia tomu celkom dobre rozumejú, nevedia, ako meditáciu praktizovať správne. Teda my vieme, ako meditácia funguje. Meditácia je teda nejaká technika, teda nejaká praktika, ktorá nám pomáha dosiahnuť taký stav mentálneho pokoja, mentálneho ticha, pričom sme stále pri plnom vedomí a stále sme pozorní. Teda nestrácame kontakt s realitou. No a samozrejme, tak ako som spomínal, táto prax má naozaj tie korene v starých duchovných tradíciách, či buddhizmu, hinduizmu, alebo všetkých tých možných a tak ďalej. A dnes sa teda praktizuje na redukciu stresu, či psychického zdravia. Teda stále sa len tak nalaďujeme, aby sme vedeli vlastne, o čom to dnes večer tu bude. Teda ešte raz opakujem. Meditácia funguje tak, že nás učí byť prítomnými a vedomými si seba samých, svojich myšlienok, pocitov, ale aj samozrejme toho okolia. To už sme spolu trénovali naozaj veľakrát, takže cieľom nie je potlačiť myšlienky alebo emócie, ale skôr nejako ich pozorovať bez takého hodnotenia, ako hovoríme. No a samozrejme prináša nám to mnohé benefity, že nám to môže pomôcť zlepšiť spánok, zvýšiť našu schopnosť koncentrovať sa, znížiť stres, eliminovať úzkosti, zvýšiť sebavedomie, sebaúctu. Dokonca nám môže aj pomôcť pri liečení niektorých fyzických, ale i duševných porúch, dokonca i chorôb. A výskumy samozrejme ukazujú, že meditácia môže naozaj pozitívne ovplyvniť našu schopnosť byť empatický a milosrdný voči sebe, ale hlavne voči ostatným. Takže pravidelná prax meditácie nám pomáha vytvárať veľmi hlboké a také plné, zmysluplné prepojenia so svojím vnútorným ja, čo nás vedie k také väčšej harmónii a pokojnejšiemu postoju voči životu. Čo je dôležité urobiť úplne na začiatku, ideme urobiť to práve teraz, a to je to, nájsť si pokojné, tiché a pohodlné miesto, kde nebudeme teraz momentálne rušení, aby sme teda mali tú chvíľočku sami pre seba. Je absolútne jedno, či si sadneme, či si ľahneme, či to bude mäkký povrch alebo tvrdý povrch, to je jedno. Či budete vystretí alebo skrčení, či budete mať otvorené oči alebo zatvorené oči, to je absolútne jedno. Podstatné je to, že ideme sa koncentrovať, nemusíme sa nejako významne usilovať o to, aby náš dých bol nejako špeciálne ladený, alebo skrátka iba sa pozorujete taký, aký v skutočnosti ste. Bodka. Jozefína, krásny večer vám prajem. Poďte sa s nami naladiť. Zorica.
Ideme na to. Teda my hovoríme pokojne, dýchame, nič nesílíme, nepotláčame svoje myšlienky. Skrátka, usilujeme sa zachovať si taký príjemný pocit prítomného okamihu. To je taký správny prístup k tomu na začiatok. A teda uvedomujeme si, že myšlienky sú prirodzenou súčasťou našej mysle. A meditácia nás učí, aby sme sa naučili spolu s nimi existovať, pozorovať ich, ale nedovolíme im, aby nás niekam unášali. Že je meditácia vhodná technika a praktika pre každého, o tom nemusím rozprávať, lebo naozaj pochádza z tých mnohých duchovných tradícií za celú tú históriu ľudstva. Ešte nikomu to neublížilo, takže nepochybujeme o tom, že aj dnes my neutrpíme žiadnu újmu. Teda meditácia ako pozitívny nástroj, ktorý môže pomôcť komukoľvek a kedykoľvek, kto je ochotný stráviť sám so sebou niekoľko minút v denne v tichu a v sústredení. Takže poďme na to. Nech sa páči, je tu priestor pre nás. Teda neusilujeme sa len o to, že aby nám to eliminovalo nejako stres, alebo ako študenti zlepšíme svoju koncentráciu, alebo ako rodičia zlepšíme svoju schopnosť zvládať tú našu omladinu, teda tých našich detí nejako. To nie je podstatné. Podstatný je ten postoj, že chcete v prvom rade, aby tá meditácia pomohla vám samozrejme znižiť stres a úzkostné stavy, pomôže vám aj zlepšiť sústredenosť myslenie, pomôže vám zlepšiť vašu kreativitu, zvýši efektivitu a schopnosti sústrediť sa na prítomný okamih. Pomáha vám lepšie zaobchádzať s emóciami, o tom nepochybuje absolútne nikto. Že posilňuje psychickú a fyzickú odolnosť. Super. Pomôže nám k zmene postojov. Vnesie nám do života viacej pohody a radosti v každom prítomnom okamihu. Skvalití našu komunikáciu a vzťahy sami so sebou, ale aj s tými ostatnými. Nech sa páči, stačí sa naladiť. Dôležité je, priatelia, na úvod, že nebudete momentálne nič hodnotiť. Poviete si, že budete dostatočne trpezliví. Že budete mať teraz momentálne myseľ takého začiatočníka. Viete, ja sa stále pestujem a ja mám pocit, že každý deň stále všetko iba začína. Stále sa niečo začína, stále sa niečo končí, ako to spieva Elan v tej svojej pesničke, a ja som tak naladený. Teda neusilujem sa vlastne o nič. Iba to jednoducho príjmam, púšťam to do svojho vnútra s pocitom súcitu, láskavosti, cítim, že som láskyplný, láskavý k sebe aj k ostatným. No a my sme si už tisíckrát vysvetľovali, že myslenie obyčajného človeka je obrátené do vonkajšieho sveta. No a my sme sa učili, že teda ten náš postoj momentálne bude trochu iný, že nebudeme obracať pozornosť len a len do vonkajšieho sveta, ale budeme sa usilovať o to, aby sme obrátili pozornosť do svojho vnútra, ale pozor, na ten vonkajší svet nechceme zabudnúť, teda nechceme s ním stratiť kontakt a preto zostávame vedomím asi 20% vo vonkajšom svete a pomaličky sa prelaďujeme svojou pozornosťou do svojho vnútra, teda od pokožky smerom dovnútra, zhruba na takých 80%. Či sa nám to podarí viac, či menej, teraz nie je momentálne podstatné, ale usilujeme sa o to. Prehodnocujeme ten stav. Je to podobný stav, ako keď večer si poviete, majte sa pekne, priatelia, ja idem spinkať a tým pádom sa odpájate od toho vonkajšieho sveta. Teda ideme, ako keby sme išli spinkať, ale celkom nezaspíme. Udržíme si bdelú pozornosť. Renátka, pekný večer, prajeme do Ostravy. Olga je tu medzi nami, Veronika sa prihlásila. Pekný večer vám prajem, dámy. Pripojte sa s nami k meditácii. Teda otáčame svoju pozornosť, bdelej pozornosti dovnútra. Sme si vedomými, že tu sme doma, u seba sami sme doma. A teraz na tie vonkajšie veci hľadíme bez toho, aby sme sa k ním nejako viazali, pripútávali, stotožňovali sa s nimi. Naozaj je to taký podobný pocit, ako keď večer idete spinkať a vonkajší svet vás prestáva zaujímať. A teraz túžba a želanie do svojho vnútra, že do svojho vnútra chceme, píše mi iba ja, že trepem blúdy. Milá pani,
Je mi to veľmi ľúto, ale keďže všetci máme právo rozhodovať o svojom živote, tak nech sa páči, aj vy máte právo rozhodovať o svojom živote, nemusíte byť tu medzi nami. Ja sa budem tešiť, keď tu medzi nami budete a nebudete nás tu vyrušovať, ale pokiaľ nás chcete vyrušovať, ďakujem vám za pozornosť a choďte si čítať nejakú knižku alebo robte čokoľvek chcete. Ak si vy myslíte, že ja tu trepem bludy a to, čo ja mám za sebou odcvičené a odtrénovaný viac ako za 40 rokov, takže ja za tým si jednoducho stojím. Je to praktická činnosť. A praktickú činnosť teda praktizujem praktickú meditáciu hlavne kvôli zdraviu. Ak sa vám to nepozdáva, nepáči, nech sa páči, môžete ísť. Pokiaľ budete trpezlivá, možno sa dozviete niečo iné. Pokiaľ sa zapojíte do toho praktického cvičenia, nech sa páči, môžete. Ale viete, je to taký podobný pocit, ako keď mi rozprávate o plávaní a ešte ste si neobliekli ani plávky. Takže sa na mňa nehnevajte. Prajem vám naozaj všetko dobrúčké. A keď si myslíte, že trepeme tu bludy, nech sa páči. Máte priestor. Môžete ísť, môžete tu byť s nami. Ja nikoho nevyhadzujem, nikoho neovplyvňujem, len rozprávam tu o tom, že čo ideme spoločne cvičiť. Teda ak chceme zlepšiť a žiť kvalitnejší život, musíme sa riadiť tým pocitom dovnútra. Najprv musíme vedieť, kto sme, aký život chceme žiť a až potom by mala začať tá naša usmerňovaná cesta za kvalitnejším životom. Nech sa páči. Ešte raz konštatujem, že cvičenie vyžaduje koncentráciu a určitú trpezlivosť. Tak poďme na to. Nikam sa neponáhľame, iba sa naladíme a povieme si, budem cvičiť pomaly a vytrvalo a húževnato. Pokojne dýchame, upokojíme svoju myseľ, ukludníme svoju myseľ a otáčame pozornosť dovnútra. Z hľadiska neurológie a neuropsychológie by som mohol konštatovať, lebo som aj v tejto oblasti dobre vzdelaný a zavzdelávaný a mám aj praktické skúsenosti, milá pani. Takže konštatujem, že tak ako máme prepojené naše neuróny, to nás viac či menej vedie k úspechu či neúspechu. Teda vieme si sami v sebe nastaviť svoje vlastné programy vnútorné, ktoré nás majú viesť k trvalým a konštruktívnym zmenám. Že to funguje, môžete sa o tom práve teraz presvedčiť. Len buďte k sebe úprimní a prosím vás, nežite v sebaklame. U nás platí pravidlo. Nájdi seba, spoznaj seba, ovládni seba. Po 30 rokoch som tam vložil slovíčko neklam seba a platí tam aj slovíčko miluj seba, alebo hovoríme, že až zbožňuj seba. Teraz nemyslím o nejakej ceste k nejakému Bohu, akejkoľvek konfesie, ale iba to, že zbožňuj seba je vrchol cesty k idei dokonalosti. A my každý máme právo zdokonalovať samých seba, takže nech sa páči, sme na tejto ceste a ja vám silno držím palčeky, aby sa vám dnešné cvičenie darilo. Takže ešte raz, opúšťame vonkajší svet, otáčame svoju pozornosť dovnútra, pokojne dýchame, nenecháme sa nikým a ničím vyrušovať. Iba ja nebudem vám reflektovať na vaše komentáre. Ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem pekne, že si idete čítať nejakú knižku. Nech sa vám v tom darí. Ďakujem ešte raz pekne. Takže prihlásila sa jedine Sisi. Takže otáčame pozornosť dovnútra, pokojne dýchame a ideme si dnes povedať niečo veľmi, veľmi, veľmi dôležité, pretože my sme si už veľakrát spolu spomínali takú našu spoločnú cestu, kde sme si povedali, keď sme dobre naladení, že na prvom mieste je slovíčko zdravie. My sme si konštatovali aj to, že to zdravie musí byť aj psychické, aj fyzické samozrejme. Takže my dávame na prvé miesto malilinký krôčik dopredu a to je to slovíčko psychické zdravie. Hej? Takže pokiaľ máme psychické zdravie, tak konštatujeme, že sme schopní prežiť zmysluplný život. Pokiaľ nemáme celkom fyzické zdravie, takže dokážeme aj s tým nejakým handicapom prežiť určite zmysluplný život. Nech sa páči.
Takže pokopíme to dovnútra. Takže poďme na to. Prvé slovíčko je slovíčko zdravie. Teda platí také pravidlo, že ak je človek zdravý, automaticky je vitálny. Teda tým, že sa cítite byť vitálnymi, cítite, že máte dostatočné množstvo psychických i fyzických síl. Takže poďme teraz toto precítiť dovnútra. Pocit zdravia, hlavečka, hrudník, brúško, podbrúšie, nožičky, ručičky, celý, alebo celá. Slovíčko zdravie. Pocit vitality. V tom momente, keď pocítite v sebe, že ste vitálni, že máte dostatočné množstvo životných síl, teda životnej energie, automaticky pocítite, že ste tvoriví, teda kreatívni. Ak budete kreatívni, tvoriví, automaticky pocítite, že rastie vaša osobnosť, že ste charizmatickí, že vyžaruje z vás šarm. Šarm, charizma, osobnosť, to sú synonymá, ktoré jednoznačne vyjadrujú to, že z toho človeka niečo vyžaruje. Naladíme sa na to. A v tom momente, keď ste sa dopracovali až sem, teda že máte pocit toho zdravia, ste vitálni, tvorivá osobnosť, automaticky vložíme tam slovíčko stabilita, aby sme boli stabilnou osobnosťou. Až v tom momente, keď pocítite slovíčko stabilita na všetkých úrovniach vašej existencie, až v tom momente sa vám automaticky otvárajú brány šťastného osudu. Teda šťastný osud. Šťastný osud znamená, že budete sa usilovať ísť cestou, že na čokoľvek šiahnete, všetko sa vám podarí. Takže úspech plodí len ďalší úspech. Preto platí také pravidlo. Som zdravý, mladý, rozvážny a zodpovedný muž, ktorý presne vie, čo chce. Aj vy sa naladte, som zdravá, mladá, rozvážna a zodpovedná žena, ktorá presne vie, čo chce. Nech sa páči. Ak už budete cítiť, že vám začal fúkať ten priaznivý vietor a že prichádza tá priazeň šťastného osudu, automaticky pocítite, že sa budete usilovať o to, aby vám to čo najdlhšie vydržalo. Najdlhšie vydržalo. Teda túžba a želania, nech vám to funguje, hovoríme večne. Ak to budete sa o to usilovať, automaticky sa stanete nadčasový. Teda ste mierne nad vecou. Som mierne nad vecou. Som nadčasový. V tom momente, keď pocítite, že ste nadčasový, otvárajú sa vám brány nekonečná. Teda otvárajú sa vám doslova a do písmena nekonečné možnosti. Teda už nebudete obmedzení obmedzenci, ako sú tu medzi nami niektorí ľudia obmedzení obmedzenci, ale pocítite, že začínate byť neobmedzení neobmedzenci. Viete, vysvetľovali sme si spoločne, že nekonečno slovo nekonečno nie je iba abstrakcia, ale v našom prípade je to konkrétna záležitosť v našom živote. A tá konkrétna záležitosť znamená, že nekonečno vnímame ako nekonečné množstvo bodov, nekonečné množstvo zdrojov, ale aj nekonečné množstvo riešení. A my sme si povedali, že to nekonečné množstvo riešení je to, čo my potrebujeme do života, je to, čo nám ukazuje tú cestu, to, že už sa nestávame, alebo že už nie sme obmedzení obmedzenci, lebo práve v tom nekonečné začína platiť tá úžasná skutočnosť, že všetky tie riešenia v nekonečne sú správne. Viete, a mnohí ľudia, ktorí sú takí obmedzení obmedzenci, ako nám tu píšu obmedzení obmedzenci, zisťujeme, že tie riešenia, hľadáme aspoň jedno riešenie vo svojom živote. Ako sa vymaniť z tých hlúpostí a z tých sprostostí, do ktorých sme sa zamotali v tomto hrubohmotnom svete.
Viete, niekedy dávno pani učiteľka na základnej škole nám povedala, keď budeš robiť somariny, tak si somár. Keď budeš robiť blbosti, tak si blbec. Keď budeš robiť sprostosti, tak si sprostý. Ale to platí pre tých obmedzených obmedzencov. A teraz naladte sa na to, že cítite sami v sebe, že máte tie neobmedzené možnosti. Áno či nie. Teda vidíte, my už cítime to, že sme sa dostali do také dvojkovej sústavy, keď máte len dve možnosti. Urobím to, mám šancu, že sa to udeje. Ak to neurobím, tak jednoducho túto šancu jedinečnú strácam. Takže poďme na to. Máte len dve možnosti. Buď budete obmedzení obmedzenci, alebo vystúpite tak ďaleko a tak vysoko, že sa vám otvoria brány šťastného osudu, dlhovekosti, nadčasovosti až do nekonečna. Takže zľahka sa na to naladíme. A teraz nechajte to prosím v sebe znieť. A teraz to prekrásne v tom je práve to, že má to jednu podmienku. A tou podmienkou je skutočnosť, že môžete sa usiľovať koľko chcete, pokiaľ nebudete dobre vyživení, teda budete podvýživení, nikdy sa vám to nepodarí. Alebo môžem konštatovať, že podarí sa vám to iba na chvíľku, a to len preto, že všetky svoje aktivity robíte na úkor svojho zdravia. Či už fyzického, alebo psychického. Takže tým pádom vieme, že je len otázkou času, kedy príde kolaps. Viete, aj ja som pred 40-45 rokmi obdivoval mnohých ľudí, ktorí boli úžasne, viete, rozmeditovaní, obdivoval som ich, akí boli fantastickí, ako sa im darilo, ako perfektne v živote postupovali a tak ďalej. Obdivoval som ich. Viete, a odtedy prešlo 40 rokov, 45 rokov a pýtam sa, kde sú dnes? No niektorí už momentálne nie sú medzi nami, odišli do večnosti a mnohí z nich teda s tými svojimi aktivitami skončili. Je mi to veľmi ľúto. Ale ja som sa stále usiloval o to, aby som tu bol spolu s vami. No a som tu s vami už teraz na internete viac ako 6. rok, alebo koľko už vysielame na internete. Relácia Stlmené svetla už mala svoje výročie, viac ako 30 rokov funguje. Takže uvedomujeme si teda, že asi to nerobíme celkom blbo, že teda naozaj má to nejakú perspektívu v sebe, aby sme touto cestou kráčali. Teda cítime to? Teda cítime, že to, že starať sa o svoje zdravie je naozaj jedna z najdôležitejších vecí, ktoré môžeme pre seba urobiť. Teda starať sa komplexne, samozrejme fyzicky, psychicky, ale i sociálne. Necháme to v sebe znieť. Takže potom naozaj platí to, že som zdravý, mladý, rozvážny a zodpovedný muž, ktorý presne vie, čo chce. Teda vieme, že chceme v prvom rade to zdravie, lebo pokiaľ nebude to zdravie, nebude absolútne fungovať nič. Opäť sa vraciam k tej podmienke, aby sme boli zdraví, musíme byť dobre vyživení. Takže nechajte to prosím teraz sebe znieť, to je túžba a želanie dobre sa vyživiť. Teda vystáva nám z toho otázka, ako správne papať a čo vlastne by sme mali papať, aby sme nezomreli na bunkovú podvýživu. Minulý týždeň môj priateľ, veľmi dobrý priateľ z Nitry, už to má za sebou, ako sa hovorí, v stredu ho pochovali, v sobotu, minulý týždeň v sobotu zomrel, teda náhle a nečakane, že vraj srdiečko. Viete, poznáme také, že ľudia zomerajú infarkty, mŕtvici a všelijaké rakoviny a podobne. Zomrel na zlyhanie srdca. Ale málo kto sa zamýšľa nad tou otázkou, že k tomu zlyhaniu srdca prišlo práve preto,
lebo to srdiečko jeho nebolo dobre vyživené. Takže nech odpočíva v pokoji. My si teraz iba tak zľahka uvedomíme, a poďme na to meditovať, že všade okolo seba, či sa pozriete dopredu, doľava, doprava, nad seba, pod seba, všetkými smermi, všade nájdete nejaké jedlo, ktoré by ste mohli spapať. Teda jedlo je všade, kde sa len pozrieme. Zľahka si to uvedomíme, že máme plné chladničky, plné špajze, plné obchody potravín. A tu niekde v tomto prostredí sa nachádzame. Takže poďme to pekne precítiť. Takže všade okolo mňa je niečo, alebo všetko, čo by sa dalo zjesť. Držíme ten stav. Aj si uvedomujeme, že od rána do večera sa stále niečím krmíme, ale uvedomujeme si aj to, že málo kto z nás sa zamýšľal nad tým, že ľudia najčastejšie, a my sme si vraveli až 98% obyvateľov tejto planéty, zomiera na bunkovú podvýživu. Teda bunková podvýživa má svoj vznik, alebo pre svoj vznik, úplne ideálne podmienky aj dnes v 21. storočí, keď je toho jedla všade, kde sa otočíme. Teda nie preto, že by sme nemali čo papať, ale preto, že papáme niečo, čo nás nevyživí. Teda už to nevieme stráviť. Teda odpoveď na túto otázku, či jeme, alebo teda papáme to, konzumujeme to, čo nám chutí, odpovedáme si každý sám za seba. Väčšinou fungujeme a papáme to, na čo máme chuť. Toto nám chutí. Čo si dáme? Na čo máš chuť? Teda potom sa zamýšľame do svojho vnútra, nechajte to prosím v sebe znieť, či nám rozkazujú dovnútra naše chuťové bunky. Teda jeme podľa toho, čo nám prikazujú naše chuťové bunky. Je to tak, či nie je to tak? Koncentrácia dovnútra, teda riadíme sa chuťovými bunkami? Áno či nie? Koncentrácia hlavička, hrudník, brúško, podbrúšie, nohy, ruky, celý, celá. Riadíme sa tým, čo nám riadia alebo vnúcujú naše chuťové bunky? Teda riadíme sa, rozhodujeme sa podľa toho, na čo máme chuť? Nechajme to prosím v sebe znieť. Alebo sa zamyslíme nad skutočnosťou, že či chceme papať, alebo papáme väčšinou to, čo by jedli naše oči. Jeme to, čo by jedli naše oči? Prídete kamkoľvek do reštaurácie a poviete, aha, krásne to vyzerá, to by sme mohli ochutnať, dobre to vyzerá. A tamto si dáme na budúce, to tiež perfektne vyzerá. Teda my fungujeme na princípe, čo by jedli naše oči. Uvedomíme si to? Ten nervový vzruch, teda sme vzrušení, nervový vzruch, vidíme niečo, čo lahodí našim očiam a my máme na to chuť. Teda je tam prepojenie oči a chuťové bunky. Áno či nie? Je toto správne? Ja teraz nehovorím, že áno či nie, len hovorím to, aby sme si to uvedomili. Teda ak budeme papať to, čo nám chutí, alebo to, čo by jedli naše oči, ešte neznamená, že budeme dobre vyživení. Pretože naše vnútro to nemusí jednoducho spracovať, teda naše vnútro nedokáže premeniť potraviny na živiny. Teda zamyslenie, pocit dovnútra, riadím sa tým, na čo mám chuť, alebo sa riadím tým, čo by jedli moje oči? A prenikáme hĺbšie a hĺbšie do problematiky.
teda sami do seba, do svojho vnútra a zamýšľame sa nad myšlienkou. Rozmýšľali ste niekedy nad tým, čo si pýtajú papať vaše orgány? Čo si pýta papať váš mozog? Čo si pýtajú vaše kosti, chrupavky, šľachy, svalovina? Čo si pýtajú pľúca? Čo si pýta srdiečko? Čo si pýtajú obličky? Čo si pýtajú, to je jedno, pečen, slezina? Pýtali sme sa, čo si pýtajú črevá? Teda nemyslím to, čo máme mať v črevách, ale aby vaše črevá boli vyživené, aby boli schopné napríklad posúvať potravu, teda byť schopné tej peristaltiky. Pýtame si, čo by chceli papať naše orgány? Pýtajte sa dovnútra. Alebo skutočne sa zamýšľame až tak hlboko sami v sebe, že musíme sa opýtať otázku, čo by chceli papať naše bunky? Je v tom rozdiel? Takže čo by chceli papať naše bunky? Viete, my sme povinní nakrmiť naše bunky. Takže pomaličky, pokojne dýchame, koncentrujeme sa do svojho vnútra a uvedomujeme si túto najhlbšiu podstatu našej existencie, že pokiaľ nenakrmíte svoje bunky, nebudete vyživení. Takže nie sú tu závislé naše chuťové bunky, chuťové kanáliky, ktoré máme na jazyku a podobne. Nepotrebujeme papať až tak veľmi dôležité, že čo by chceli papať naše oči. Aj to je dôležité, aby sme mali ten estetický zážitok pre našho ducha, pre našu dušu, ale nie pre naše oči. Vyživiť naše orgány. Ale hlavne potrebujeme vyživiť tie bunky. Prečo? Lebo tie bunky tvoria tkanivá, tkanivá tvoria orgány, orgány tvoria orgánové sústavy, teda orgánové celky a spolu celý organizmus. Bez toho, aby ste vyživili svoje bunky, nemôžete byť zdraví. Teda také zamyslenie dovnútra je jednoznačné. Nie je taký problém uživiť svoju rodinu. Uživiť doma 3, 4, 5, 7 hladných detí, manželku, detka, babku a neviem koho ešte, mačku aj psa uživiť. Vyživiť svoju rodinu. Ale problém je každodenne vyživiť vo vašom vnútri, vo vašom tele až 80 biliónov hladných krkov, teda 80 biliónov svojich vlastných buniek. Takže naladíme sa na to. Uvedomenie si, hlavička, hrudník, brúško, podbrušie, nožičky, ručičky, celý som v tom ponorený. Meníme v sebe postoj, že chceme vyživiť 80 biliónov buniek každý deň. 80 biliónov buniek sa musí napapať. Ale platí aj podmienka, že 80 biliónov buniek vo vašom organizme sa musí aj vykakať. Teda krvné riečište zodpovedá za to, aby priviedlo živiny ku každej bunke a lymfatický systém napomáha tomu, aby sa telo zbavilo všetkých nepotrebných látok. Teda všetkého, čo tie bunky vykakajú. Takže naladíme sa na to, priatelia, aby sme sa my nezaradili do tých svetových štatistík, že by nám hrozilo, že by ste niekedy zomreli na bunkovú podvýživu. Teraz si pustíme na chvíľočku hudbu a necháme to v sebe znieť. Uvedomujeme si, že potrebujeme vyživiť 80 biliónov svojich vlastných obyvateľov, ktorých máme v sebe, a to je každá bunka vo vašom tele.
nechajte svoje vedomie prenikať do všetkých častí tela v oblasti hlavy, hrudníka, brúška, podbrušia, nôh a rúk. Do svojho vnútra púšťame program, silnú túžbu a želanie, aby sme vyživili všetky svoje bunky v celom tele. Teda hovorí sa od hlavy až po pety smerom dovnútra. Každá jedna bunka je dôležitá. Ani jednu nesmieme vynechať. Zľahka si uvedomujeme, ako je mimoriadne dôležité stravovanie, ako je stravovanie neodmysliteľnou a dôležitou súčasťou nášho každodenného života. Vďaka strave, vďaka tým potravinám, ktoré sme schopní skonzumovať, potraviny musíme byť schopní premeniť na živiny, aby sme mali dostatočné množstvo živín a kalórií potrebných na prežitie, teda mali dostatočné množstvo energie na akékoľvek naše každodenné činnosti. Teda, aby sme na to nezabudli, že potrava, a teda hlavne potraviny premenené na živiny, majú priamy vplyv na naše psychické, fyzické, ale i citové zdravie. Len otázka potom z toho pramení, čo sa stane s nami, ak sa stravujeme nesprávne. Zamýšľame sa nad tým, čo je potom zdravá strava. Je toto bio? Hej, keď si natrháme z biozahradky alebo kúpujeme si biopotraviny? Alebo tak ako výživoví konzultanti vám stále vnúcujú tie ich myšlienky, že zdravá strava sú tie tuky, cukry, bielkoviny v určitých pomerov, množstvách a tak ďalej. A prikazujú vám, čo máte jesť, kedy máte jesť a ako máte jesť. Alebo že zdravá strava by malo byť práve to, na čo sa my sme schopní sa naladiť a uvedomiť si, čo si pýtajú vaše bunky. Uvedomiť si, čo si pýtajú vaše orgány. Uvedomiť si, čo si pýtajú vaše oči, čo by ste teda chceli papať. Všetko je dôležité, čo by jedli moje oči, čo by jedli moje orgány a aj čo by jedli moje bunky. O chvíľku to bude to, čo ja som schopný skonzumovať, čo ja som schopný premeniť na živiny, aby ma tie živiny celého vyživili. Takže vďaka vyváženej strave sme schopní predchádzať chorobám, ale i obezite. Teda dozvedeli sme sa dnes novú skutočnosť, že aké účinky to má na naše psychické a fyzické zdravie. Teda uvedomujeme si z tohto, že sa nám aj oplatí niekedy niektorým potravinám sa radšej vyhnúť, lebo by nás nemuseli vyživiť. Teda rozumný človek dokáže odolávať pokušeniu, teda ak vie, je si toho vedomý, že jedenie niektorých potravín by bolo na úkor jeho zdravia. Takže zdravá strava neznamená len kvalitné palivo pre svaly, ale zdravá strava znamená výživu pre každú jednu našu bunku.
Takže naladíme sa na to, držíme tento stav a necháme to v sebe pôsobiť. Máme 20 hodín 57 minút, teda dobrý medzičas. Pokračujeme v cvičení, teda pokojne dýchame, stále sme sústredení do svojho vnútra. Uvedomujeme si, že celá naša výživa, teda výživa človeka, je postavená na princípe dostatku a súladu všetkých prvkov, tých, ktoré nám popísal ten pán Mendelejev vo svojej periodickej sústave prvkov. Všetko potrebujeme dostať do tela. Teda rozumná životospráva je niečo, čo udržuje v našom tele rovnováhu všetkých prvkov a tým zabezpečuje aj perfektnú činnosť všetkých elektrochemických pochodov, ktoré v našom tele fungujú v takej harmónii, hovoríme o homeostáze. Teda potom, až potom, bude naše telo zdravé. Teda konštatujeme, že naše telo potrebuje telesnú potravu, aby bolo dobre vyživené a zdravé. Nech sa páči, držíme ten stav. Zľahka si to skontrolujeme, hlavička, hrudník, brúško, podbrúšie, nožičky, ručičky, celý. Držíme ten stav, pokojne cvičíme, nikam sa neponáhľame. No a teraz, priatelia, nechám na pozadí znieť tú hudbu a ideme sa nalaďovať na to, ako tie živiny dostávame do tela. My sme sa spolu už učili, aj sme si spolu vysvetľovali, aj v školských hlaviciach si na to môžeme spomenúť, že potrava, alebo teda živiny do tela sa dostávajú cez ústa, teda cez ústnu dutinu. Hovoríme tomu perorálne. Takže nech sa páči, naladíme sa na ústnu dutinu a uvedomíme si, že tadiaľto sa dovnútra dostáva tá potrava, tie živiny cez ústa. Perorálne. Nech sa páči. Teda silný nervový zruch v oblasti ústnej dutiny a vychutnávame si to, čo sme spapali. Uvedomíme si zľahka, že živiny sa dostávajú ku každej bunke tela, teda tým, že ideme cez tráviacu sústavu. Tráviaca sústava znamená, začína tu v ústach a končí tam konečníkom. Celá tráviaca sústava, my hovoríme, že per digestivorum. Per digestivorum, teda cez tráviacu sústavu sa dostávajú živiny do tela. Teda per orálne, teda cez ústa, per digestivorum, teda cez tráviacu sústavu, alebo hovoríme, dostávame do tela živiny aj intravenózne, teda cez žilu, teda dokážeme sa vyživiť aj cez, teda intravenózne cez žilu, dokážeme sa vyživovať aj intramuskulárne, teda cez svalovinu, teda že živiny dávame do svaloviny.
Mnohé dámy poznajú, prečo žijú ženy dlhšie ako muži, pretože sa vyživujú intradermálne, teda cez pokožku, krémiky, mastičky, olejčeky, cez pokožku. Alebo poznáme ešte taký nádherný jeden spôsob, a to je, že inhaláciou, alebo cez respiračné cesty, hovorí sa to cez dýchaciu sústavu, teda per respiratoriorum. Teda per respiratoriorum, cez tráviacu, cez dýchaciu sústavu. Dúfam, že dobre hovorím, Sofia. Teda toto všetko sa podieľa na tom, aby sme dokonale vyživili naše bunky. Takže necháme to pekne v sebe znieť, aby sme dokonale vyživili naše bunky. Koncentrácia. Hlavička, hrudník, brúško, podbrúšie, nožičky, ručičky, celý. To je ten pocit dovnútra, na istotu. Absolútne o tom nepochybujeme. Teraz, priatelia, je len také ľahúčké zamyslenie nad tým, že keď ste boli ešte malí a vedeli ste, že maminka doma varí, alebo ste pozorovali babičku, babička doma varí, občas možno deduško varil, občas ocko varil, skaka niekto doma varil, aby ste doma nakrmili všetky tie hladné krky, teda otec, mama, detičky, hej, sestra, brat a neviem kto, prišla babka s detkom, a maminka navarila veľký obed pre všetkých. Teda maminka bola schopná nakrmiť 10 ľudí, 5 ľudí, 10 ľudí, 15 ľudí. Teda maminka varila pre veľkú oslavu rodinnú, prišlo k tam na návštevu 15 ľudí, všetkých nasýtila. A teraz to zamyslenie pre vás, priatelia, je o tom, že koľko kuchárov musí vo vašom vnútri variť, aby dokázalo uvariť živiny, teda stravu, výživu, pre 80 biliónov obyvateľov vášho kráľovstva, teda dovnútra. Máte tam 80 biliónov hladných krkov a tých 80 biliónov hladných krkov treba nasýtiť. Takže uvedomíme si, aké obrovské množstvo kuchárov musí variť vo vašom vnútri, teda starať sa o tie živiny, teda aby bolo dostatočné množstvo živín pre každú bunku vášho tela. Teda poďme na to meditovať. Teda požeňte ich do práce, aby sa tam vnútri neflákali, aby sa usilovali vyrobiť čo najlepšiu, najdokonalejšiu stravu, teda živiny, pre všetky vaše bunky. Takže túžba a želanie dovnútra. Koľko kuchárov musí vo vás vnútri variť, aby uživilo všetky vaše bunky? Skúsime si nahodiť len taký príklad, že z prístavu v Benátkach, alebo kde vyplávala veľká loď výletná a na palube má 5000 turistov, ktorí sa budú 2 týždne plaviť po Stredozemnom mori. 5000 turistov treba každý deň nakrmiť. O tých 5000 turistov plus 1000 členov posádky, to už je dohromady 6000 hladných krkov, plus všetci kuchári a kuchárky a všetci, ktorí tam musia variť, aj všetci musia spolu papať. Takže koľko kuchárov musí pracovať na takéto lodi, aby boli všetci dobre vyživení? Len tak sa zamyslíme a v tomto kontexte presunieme pozornosť sami na seba a zamyslíme sa nad tým, koľko kuchárov musí v našom vnútri variť, aby uživilo tých 80 biliónov hladných krkov. Teda tu máme ten psychologický problém na prvom mieste. Chceme papať to, čo by papali naše oči, teda čo by jedli naše oči. Nech sa páči. Zamyslíme sa na tom a poďme sa na to spoločne pozrieť. Čo vám teraz ponúkajú vaše oči? Čo by ste si dali? Na čo by ste mali chuť? Odpovedzte si sami. Čo si pýta teda ten váš zrak? Aké obrazy vám tu ukazuje? Mne to napríklad teraz nádzuje hrozno. Dal by som si hrozno, aké by to bolo krásne. Teda ako keby som videl hrozno,
Teda moje oči si pýtajú hrozno. Čo si ešte pýtajú moje oči? Banánik si pýtajú. Dobre, banánik. Takže zamyslite sa, priatelia, nad tým, čo si momentálne pýtajú vaše oči, čo by chceli papať vaše oči. Nech sa páči koncentrácia do oblasti hlavy, hrudníka, brúška, podbrúšia, nôh a rúk, čo by papali vaše oči. Pýtajte sa, nezostávajte tam, nespíte. Teda spím a som pri tom hore. Koncentrácia dovnútra, čo by chceli papať moje oči. Nech je to akokoľvek čudné a zvláštne, pýtate sa. A teraz ako keby ste to v tých predstavách, aj s tým pocitom, tomu vašu vnútru dali. Teda uspokojíte to svoje vnútro, že toto, čo idete papať, je také estetické, pekne uložené na tanieri, nádherné misy plné ovocia, zeleniny alebo nejakých dobrôd. Skrátka, malo by to byť podľa vašich predstav. To, čo ľúbite papať. Takže poďme na to. Pýtame sa každý sám za seba, čo by jedli moje oči. Doladte sa, prosím. Držíme ten stav. Nepochybujeme o ňom. Vytešíme sa. Je to to najlepšie, čo môžete dopriať svojim očiam. Perfektné. Koncentrácia, hlavička, hrudník, brúško, podbrúšie, nožičky, ručičky, ja celý. Nech sa páči. Ešte chvíľočku. Môžete dať do toho aj ten pocit radosti. Mám radosť z toho, papám to, čo by jedli moje oči. Zamýšľame sa nad tým, necháme to v sebe znieť. No a prenikáme hlboko do svojho vnútra a pýtame sa dovnútra, čo by papali moje orgány. Teda koncentrácia do oblasti hlavy napríklad, tam máte mozog a pýtate sa dovnútra, čo by chcel papať váš mozog. Čo je pre vás to najlepšie? Toto chce papať môj mozog. Čo si pýta? Nech je to akokoľvek čudné a zvláštne, pýtajte sa, čo si pýta váš mozog a dajte mu to. Čo si pýtajú moje orgány? A teraz hľadáte slabé miesto v tele, či to je v oblasti hlavy, hrudníka, brúška, podbrúšia, nôh alebo rúk a pýtate sa, čo si pýtajú tam tie orgány. Napríklad cítite, mám slabý žalúdok. Čo si pýta môj žalúdok? Nie, aby žalúdok papal, ale ten vak žalúdka potrebuje živiny, aby dobre mohol fungovať. Takže pýtajte sa, čo si pýta žalúdok? Pýtajte si, čo si pýta srdiečko? Čo si pýtajú papať obličky? Čo si pýta napríklad močový mechúr? Alebo čo si pýta celá dýchacia sústava? Čo si pýta nervová sústava? Čo si pýta vylučovacia sústava? Čo si pýta lymfatický systém, aby vám dobre fungoval? Potrebuje byť dobre vyživený. Teda pýtame sa, nie ideme papať to, čo nám chutí, alebo to, čo by jedli naše oči. Teraz sa pýtame, čo si pýta papať každý orgán v našom tele. Teda usilujeme sa o to. Hlavička, hrudník, brúško, podbrúšie, nožičky, ručičky, celý. A teraz ideme byť až taký detailní, že ideme ešte hĺbšie do tej problematiky, aby sme sa natoľko zmenšili, že budeme schopní vnímať každú bunku nášho tela
A pýtame sa práve tých buniek, čo by chceli papať tie bunky? Čo by chceli papať naše bunky? Čo by si dali naše bunky, aby boli dobre vyživené? Pýtajte si. Čo si pýtajú bunky v oblasti hlavy, hrudníka, brúška, podbrúšia, nôh a rúk? Teda pýtame sa, čo by chceli papať moje bunky? Teda ja ako kráľ vo svojom kráľovstve sa poprechádzam po svojom kráľovstve a pýtam sa všetkých obyvateľov v mojom kráľovstve, čo by chceli papať moje bunky. Ahoj sused, čo by si chcel papať? A vy bunky v hlave, čo by ste chceli papať? A vy bunky v hrudníku, čo by ste chceli papať? A bunky, ktoré sú v mojej pokožke, alebo v mojich zuboch, alebo bunky na mojej nosnej sliznici, alebo bunky mojich očí, čo by chceli papať, aby som dobre videl? Aby som nepotreboval okuliare napríklad. Pýtame sa. Takže pýtame sa do svojho vnútra, čo by chceli papať moje bunky? Je to mimoriadne dôležité pýtať sa na túto výživu, lebo si uvedomte, priatelia, že 98% obyvateľov tejto planéty, ktorí tu kedykoľvek žili, žijú a budú ešte žiť, takmer všetci zomierajú na bunkovú podvýživu. To je smutné. My v tejto kategórii skončiť určite nechceme. Teda práve preto všetci dbáme mimoriadne o tú našu výživu. Teda silná túžba a želanie dovnútra každého jedného z nás je to, preto sme sa tu dnes večer stretli, preto to dnes večer cvičíme, aby sme vyživili naše bunky. Teda pýtame sa, výživa či podvýživa? Teda som vyživený alebo som podvyživený? Inak to nebude. To znamená, že nemôžem povedať, že trošku som vyživený, teda funguje mi výživa v organizme, alebo nefunguje. Teda na to, aby som bol dobre vyživený, ďakujem mojej milované manželke, že sa o mňa stará, že mi vychovuje teda to, čo mi ona varí, aby teda som bol dobre vyživený, ale napriek tomu všetkému potrebujem ešte aj výživové doplnky doplniť, aby som bol dobre vyživený. Takže poďme na to. Každý jeden sám za seba. Koncentrácia do oblasti hlavy, hrudníka, brúška, podbrúšia, nôh a rúk. Teda pýtate sa, ako vám to funguje? Ste dobre vyživení alebo ste podvyživení? Musíte tam mať pocit absolútnej istoty. Teda nepochybujem o sebe. Teda meníme k sebe postoje. Uvedomujeme si to, čo je podstatné. Že výživa buniek je absolútny základ. Výživa je to, čomu sa musím podriadiť. Teda vidíte, ja už som teda v takom veku, že už si ani to jedlo nevyberám sám, že to, čo by mi zachutilo a na čo by som mal chuť, ale zaoberáme sa myšlienkou, čo musíme spapať, aby sme sa vyživili. A tak aj s mojou milovanou manželkou chodíme na nákupy a zamýšľame sa nad tým, čo musíme nakúpiť, aby sme sa vyživili. Čo musíme spapať, aby sme sa vyživili. A čo budeme variť? Aby sme sa vyživili. Teda podriadujeme sa nutnosti a usilujeme sa za každú cenu vyživiť svoje bunky. Lebo vieme, že ak nebudú tie bunky vyživené, nebude moje telo zdravé. Ak nebude moje telo zdravé, nebude vitálne, potom nemôžem byť tvorivý, potom nemôžem byť charizmatickou osobnosťou, nemôžem byť stabilný, nemôžem mať otvorený bráne šťastného osudu, nemôžem byť dlhoveký, nadčasový a zatvoria sa mi brány nekonečných možností. Vidíme, výživa je na prvom mieste. Mám telo vitálne a zdravé a moje myšlienky sú mladé, večné, hravé, lebo som dobre vyživený. Teda musí byť vyživené moje telo, ale musíme mať vyživenú aj našu dušu
a musíme vyživiť aj nášho ducha. O tom sme sa už spolu bavili. Takže telo potrebuje telesnú potravu. Duša potrebuje duševnú potravu. A náš duch potrebuje duchovnú potravu. Nech sa páči. Hlavička, hrudník, brúško, podbrúšie, nožičky, ručičky, celý. Oddávam sa tomu a podriadujem sa tomu, čo je nevyhnutne nutné, aby som bol perfektne vyživený telesne, duševne i duchovne. Teda telo, ešte raz, telesná potrava, to je absolútne jasné. Ale naša duša potrebuje duševnú potravu, teda keďže naša duša sú city a emócie, naša povaha a temperament, najlepšou duševnou potravou sú hrejivé city. Bez toho to fungovať nebude. A keďže duch sú obrazy, myšlienky, predstavy, fantázie, spomienky a skúsenosti, duchovnou potravou pre môjho ducha sú informácie. Nielen klebety, informácie. Takže poďme na to. Je to to najcennejšie, čo máme, prosím vás, uvedomte si to. Uvedomíme si to v celom organizme. Hlava, hrudník, brúško, podbrúšie, nohy, ruky, celý. Takto to ja v sebe cítim. Teda usilujem sa za každú cenu vyživiť nielen svoje bunky, ktoré tvoria tkaniva, orgány, orgánové celky, celý organizmus, ale i svoju dušu, ale i svojho ducha a usilujem sa o to, aby som ich mal všetkých pohromade. Teda aby som nebol duchom neprítomný a aby moja dušička nebola nejaká malinka ustráchaná, ale aby bola nádherne naliatá v celom mojom tele. Teda súzvuk a súlad tela, duše i ducha. A perfektne vyživené telo, duša i duch. To je našim cieľom, to je idea dokonalosti. Teda k tejto idei dokonalosti sa budeme približovať. A prečo? Aj to sme spolu cvičili. Lebo vážim si seba. A keď si vážim sám seba, vážim si aj ostatných. Mám rád sám seba. Teda našiel som tú cestu k sebe a pochopil som ten zmysel, že inak mi to nebude fungovať, pokiaľ to nebudem mať rád. Takže musel som sa naučiť mať rád sám seba. Viete, koľko ľudí na tomto svete okolo nás sú takí, ktorí nemajú radi samých seba? Keď nemajú radi samých seba, nemôžu mať radi ani tých ostatných. Ale sú na tom ešte aj takí ľudia, ktorí sú na tom horšie. To znamená, že neľúbia ani samých seba a neľúbia tých ostatných. Nemilujú samých seba a nemilujú ostatných. Nenávidia samých seba a nenávidia ostatných. To je úplná katastrofa. Keď by sa dostali do toho stavu, že by mali v sebe aspoň ten neutrálny, teda indiferentný postoj. No už ale my sme dobre trénovaní, takže my ideme tou cestou. Našiel som v sebe zaľúbenie. Teda najprv mám sa sám seba rád a mám rád aj ostatných. Našiel som v tom zaľúbenie. Teda ľúbim. Pocit zamilovanosti. Zamiloval som sa. A je to pre mňa tá idea dokonalosti. A tá idea dokonalosti znamená, že to je to, čo ja zbožňujem. Nech sa páči. Hlavička, hrudník, brúško, podbrúšie, nožičky, ručičky, celý. Doľaďujeme sa, cvičíme, držíme ten stav 21 hodín, 21 minút, máme dobrý medzičas. S láskou, porozumením, zdravie je to najcennejšie, čo máme. Preto u nás platí pravidlo, liečím sa, keď som zdravý. Takže hlavička, hrudník, brúško, podbrúšie, nožičky, ručičky, celý. Je to pocit bez pochybností. Držíme to naladenie. Kto chce, môže mi napísať, môžem aj na diaľku tak trošku diagnostikovať, teda naladiť sa, ako vám to funguje.
teda len tých, ktorí ma o to požiadajú. Teda pokiaľ mi do chatu napíšete, tak ja sa dokážem na diaľku na vás napojiť. Teda ako keby som vás videl, počul, privoňal, ochutnal, dotkol som sa vás a dokážem zhodnotiť to, ako vám to funguje, v ktorej časti tela. Takže nech sa páči, kto nájde odvahu, môže mi napísať. Cítime sa, ako sme dokonale vyživení, že vyživujeme nielen to, čo by chceli naše oči alebo naše orgány, ale hlavne to, čo chcú naše bunky. Teda tomu sa podriadujeme. No a dáme do toho trošku pocit radosti, je to príjemné, je to hojivé, je to liečivé, je to terapeutické. Prečo o tom rozprávame, priatelia? Lebo stále tvrdím, papaj jedlo ako lieky, lebo inak budeš musieť papať lieky ako jedlo. Mária sa prihlásila, Kolesárova medzi nás, pekný večer vám prajem. Alenka tu je medzi nami, pekný večer prajem Alenka. Marián je medzi nami, pekný večer Marián. Držíme ten stav. Simonka, prosím vás, teraz mi nepíšte, teraz máme meditáciu. Vaše otázky až potom. Pokiaľ máte niečo k meditácii, nech sa páči. Vysielame ešte. Držíme ten stav. Takže pokiaľ niekto chce, aby som sa na ňo pozrel na diaľku, nech sa páči, môžete sa mi tu ozvať do chatu. Zdiagnostikujeme to, ako vám funguje trávenie. Pozrieme sa na to, v ktorej oblasti tela máme najväčšie problémy. Už sme sa tu aj spolu učili cvičiť, takže nemystifikujeme absolútne nič. Vieme, ako to robíme. Ešte chvíľočku. Nechajme to v sebe znieť. No a hlavne si vychutnajte teraz, že keď vám to dobre funguje, teda dobre to funguje, otvárame si to trávenie, aby nám dobre fungovalo. Pre nás takým cieľom, kam sa chceme dopracovať, by sme sa radi dopracovali do toho stavu, že na starobu potrebujeme určite otvoriť tzv. Detské trávenie. Teda detské trávenie znamená, že z minima potravín sme schopní urobiť maximálne množstvo živín. O to sa usilujem aj ja v mojom veku, nie stále sa mi to dobre darí, nefunguje mi to ešte celkom dobre, ale som vytrvalý, húževnatý a povedal som si, že keď to budem cvičiť 10 rokov, 20 rokov, 30 rokov, aj tak sa mi to oplatí otvoriť na starobu, aby som na starobu dosiahol ten stav toho detského trávenia, že z minimálneho množstva potravín budem schopný vyrobiť maximálne množstvo živín. A to je túžba, želanie, tam sa chceme dopracovať. A pokiaľ sa tam dopracujete do tejto oblasti a teda toto sa vám podarí, tak potom máte šancu, že si ešte predĺžite život. Lebo mnohí starí ľudia, pokiaľ neotvoria detské trávenie, to znamená, že nebudú schopní vyrobiť z minima potravín maximálne množstvo živín, velice rýchlo odídu do večnosti. Teda velice rýchlo skončí ich pozemská púť. Zomrú na bunkovú podvýživu. Nech sa páči. Takže usilujeme sa o tom, aspoň teda si o to zabojujeme, pokiaľ sa dá. Hlava, hrudník, brúško, podbrúšie. Nezabúdajte prosím na to, je to mimoriadne dôležité. My dobre si uvedomujeme, že mnohí ľudia fungujú na tom princípe, že aby to dobre fungovalo v hlave, ale my vieme, že to nestačí. Takže my vždy meditujeme iba v celom tele. Spomínam si, že raz dávno, ešte keď som mal cvičenia, praktické meditácie v Prešove u môjho priateľa, v jeho meditačnej miestnosti, tak tam bola taká jedna pani a keď som sa na ňu tak napojil, hovorím, preboha, čo to vlastne vy cvičíte? A ona aj povedala, ja nikdy nemeditujem v tele. A kde vlastne meditujete? Vždy len niekde mimo seba. No tak to je úplná katastrofa. Teda stratila kontakt sama so sebou
A tým pádom už to nebola meditácia, už to boli fantasmagórie. Takže my si musíme uvedomiť, že my sme schopní meditovať len a len v tele, teda v našich neurónoch, v našich bunkách, aby sme nestratili kontakt sami so sebou a aby sme nestratili kontakt s objektívnou realitou, priatelia. Evička sa prihlásila, pekný večer vám prajem, Evka. Vítajte medzi nami. Toto je praktické cvičenie, dnes praktická meditácia, kde sa zamýšľame nad takým niečím, čo je tak životne dôležité, tak existencionálne dôležité pre nás, pre náš šťastný život a šťastný osud, sú živiny. Teda či sme vyživení, alebo vyživení nie sme. Teda ak budeme vyživení, automaticky budeme zdraví, ak budeme zdraví, automaticky budeme vitálni, ak budeme automaticky vitálni, staneme sa kreatívne osobnosti, stabilné, so šťastným osudom, dlhoveké, nadčasové a otvoria sa na brány nekonečných možností. To je cesta a tejto ceste, alebo tomuto vznešenému cieľu sa musíme podriadiť. To je podmienka. Teda bez tej podmienky nemôžeme očakávať našu existenciu, že by sme išli cestou šťastného osudu. Teda vy, ktorí to so mnou cvičíte, niektorí už naozaj so mnou cvičíte dlhé roky, tak viete, čo to znamená podriadiť sa nutnosti. A ešte dokonca vieme, čo znamená podriadiť sa nutnosti bez pochybností. Takže ešte chvíľočku, máme 21 hodín 28 minút. O maličkú chvíľu sa budeme blížiť do finále. Držíme ten stav. Vychutnávame si ten stav. Teraz nám to chutí, teraz nám to perfektne funguje. Teraz koncentrujeme sa do tej oblasti, čo by jedli naše oči, pýtate sa. Čo by jedli naše orgány, pýtate sa. Čo by papali vaše bunky, pýtate sa. Takže v tej predstave s tým pocitom im to jednoducho dáte. Držíme ten stav ešte chvíľočku. Sofia nám píše, Peter, ďakujem za skvelú meditáciu. Až na tú stupidné řeči na jednu, a jasné, tak to musíme byť nad vecou. Takové to lidé nás nerozhodí, co se týče mého trávení, je prozatím v pohode. Ja celý život jedla střídmě, samozrejme niekdy mi niečo nesedne, a až po druhé si dávam pozor. Samozrejme, to je správna cesta, Sofia, vždy robíme tú skúšku správnosti, čo nám pasuje, čo nám nepasuje. Ale my hovoríme, že taká vybíkajúca spätná väzba alebo skúška správnosti je o tom, ako som tu už spomínal, že keď čokoľvek spapáte, teda správne by sme mali jesť do polosita a piť do polopita, ako sa vraví. Takže poznať tú mieru vecí, lebo môžeme jesť aj, jak sa hovorí, manu nebeskú, len musíme poznať tie pomery, kedy je už dosť a kedy je toho ešte málo, teda aby sme to cítili, že nie len to, že čo spápame, ale aj to množstvo, ktoré spápame. A podstatné pre nás je to, že vtedy to bude správne a múdre rozhodnutie, keď pocítite, že vás to nevyčerpá, neunaví to jedlo, že ale som sa najedol, ani dýchať nevládzem, tak to nie je dobrá cesta, ale pokiaľ pocítite, že wow, naskočili mi životné sily, teda, že dobre ma to posilnilo, hej, to znamená, že toto, čo som teraz momentálne spapal, či spapali moje bunky, alebo spapali moje orgány, alebo jedli to moje oči, hej, aké to bolo úžasné, krásne, estetické, teda dobre sme sa nasítili, tak nás to posilnilo, teda potenciál nám stúpol. Vtedy sme na dobrej ceste. Takže to je to, čo si musíte v sebe, dievčatá a chlapci, vycvičiť, aby vám to takto fungovalo, že aha, potrebujem papať to, čo ma vždy posilní, čo mi dodá energiu. Nie, že ešte naopak budem musieť vynaložiť obrovské množstvo energie, aby som bol schopný to stráviť. To je veľmi dôležité si uvedomiť, priatelia. Takže ešte chvíľočku držíme ten stav. Sofinka, ja viem, že aj ten vek tam zohráva svoju rolu a podobne, ale uvedomujeme si, že teda už po 50-ke a už a tak ďalej skáka, keď nám kolabuje trávenie v 50-ke, už nie je toľko enzymov, koenzymov a tak ďalej, už nám to dobre netrávi, ako sa vraví. Ďalšia vec, že si musíme uvedomiť, že naše telo už v tom vyššom veku a tak ďalej horšie sa zbavuje tých nepotrebných látok, teda sme trošku viacej zatoxikovaní, ako sa vraví, to znamená, že tých jedov máme v tele viacej, teda sme dobre najedovaní, jak sa hovorí, alebo teda jedovatí, otrávení a podobne, takže nie tak celkom ľahké to je. Teda čím vyšší vek, o to tie atrofie
nám spôsobujú viacej a viacej problémov. To je absolútne jasné, tomu rozumieme. Ale my dokážeme silou vôle, silou koncentrácie sa skoncentrovať na to natoľko, aby nám to lepšie fungovalo. A teda aj silou koncentrácie dokážeme vedomím preniknúť do oblasti čriev, ktoré, ako priznám, teda, ako môžem to kľudne povedať, ak teda dovolíš, tak to poviem, že tie čreva sú trošku lenivé, to znamená, že nechce sa im veľmi hýbať. Teda viete, teda by som to povedal, že tá peristaltika je nedostatočná a tak ďalej, však samozrejme už tie čreva majú niečo za sebou, že sú trošku unavené u teba, tak im trošku pomôžeme, to znamená premasírujeme tú brúšnú dutinu, hej, aj z vrchu, aj z dole krúžim, pohybom, hej, to znamená, že tak ako to máme, že máme tu, že tie hrubé čreva, že vzostupná, hej, priečná, zostupná časť hrubého čreva, takže vždy takto masírujeme v tejto oblasti. Keď sa dobre napapáš, odporúčam, aby sme trošku tými ručičkami pomohli, to znamená, že položíme si pokojne tie ruky na oblasť toho brúška, tam, kde to vlastne cítime. A keď takto trošku tam posedíme a tak ďalej, tak pomôžeme trochu tomu tráveniu. Takže to sú také základné techniky a praktiky, ktoré môžeme robiť. Teď zrovna som si dala ořechy, ktoré mi dodávajú hodne síly a proti rôzne chute na nekvalitné jídla. Super. Takže pokiaľ máme tento pocit, nemôžem na to povedať absolútne nič. To znamená, že keď si to pýta tvoje vnútro, takže je toto múdre rozhodnutie a tak ďalej. Takže nech sa páči. Takže to bola Sofia. Kto ešte nájde teda v sebe odvahu, nech sa páči, môžete napísať. Ešte chvíľočku držíme ten stav. Dajme do toho trošičku pocit radosti. Teda tlačíme energiu, životnú silu od všetkých buniek celého tela ku všetkým bunkám tela. Teda trénujeme si vnútri tú svoju reguláciu toho celého procesu, máme to pod kontrolou, nebojíme sa toho, práve naopak tešíme sa z toho. Necháme sa týmto cvičením unášať, teda túžba a želanie dovnútra, aby nám to aj dnes fungovalo, aby nám to perfektne fungovalo zajtra, aby nám to fungovalo pozajtra, každý deň, hej, každý mesiac, aby nám to fungovalo do vysokého veku. Valerii, prajem pekný večer. Už nie je dobrý deň, ale je pekný večer. Máme za chvíľočku 21 hodín 35 minút, teda 34 minút. Prajeme si pekný večer. Toto je relácia Stlmené svetla o nás a pre nás. Dnes na mimoriadne zaujímavú tému, teda výživa a živiny, teda ako sa vyživovať, ako byť dobre vyživený, aby sme mali dostatočné množstvo psychických a fyzických síl na riešenie každodenných, náročných, či zvlášť mimoriadne náročných životných situácií, alebo niekedy aj takých bežných. Aj na to potrebujeme živiny a podobne. Takže samotné toto meditačné cvičenie, toto praktické cvičenie dnes tu spolu s vami potiahlo aj z môjho tela určité množstvo živín, ktoré teraz budem musieť doplniť pred spaním, aby som bol dobre vyživený. No a samozrejme musím sa pripraviť aj na túto dlhú noc, ako sa vraví, lebo tak, viete, ráno mi zvoní budík pred 6:00 a ja vždy ráno, keď sa zobudím, tak poviem svojej partnerke, manželke, miláčik, celú noc som nič nejedol, musím niečo raňajkovať. Teda samozrejme, že žartujem. Takže viete, aby som teda v noci mohol dobre pracovať, teda, lebo viete, to nikdy nespí, ako sa vraví, teda sa hovorí, že čert nikdy nespí, ale viete, to znamená, že naše telo funguje ako denná a nočná smena, teda denná smena, viete, tá dynamika toho tela a tak ďalej. A nočná smena, to je tá údržba, regenerácia, relaxácia a tak ďalej, zbavovanie sa nepotrebných látok z tela a tak ďalej. No a to potrebujeme tiež živiny, na to musíme byť tiež dobre vyživení, tak na to sa musíme aj pripraviť samozrejme. Takže odporúčam to každému, aby si pripravil dostatočné množstvo živín aj na dobrú noc. A čo vlastne očakávame? Očakávame to, že ráno sa zobudíme plný sily, plný energie, s úsmevom na perách, ako sa vraví, hej, to znamená, že s radosťou do života. Takže to je tá túžba a želanie dovnútra. Priatelia, 21 hodín 36 minút, dobrý medzičas máme. Ešte chvíľočku v tom môžeme zotrvať. No a pomaly, nikam sa neponáhľame. Ešte raz opakujem, nikam sa neponáhľajte. Vždy, keď cvičíte takto dovnútra, doprajte si ten čas, aby ste pomaličky a postupne opäť sa vracali do vonkajšieho sveta, z toho vnútorného. To znamená, že začína ma zaujímať všetko okolie, aha, tam je lampa, tu je stolík, tu mám čajík, pomenovávam veci, predmety a javy, tam sú dvere, hej, tam sú schody a podobne. Vešiak,
čo tu máme všetko okolo seba. Takže pomenovávate veci, predmety a javy okolo seba, aby ste v tom mali absolútne jasno. Teda vychádzame zo svojho vnútra, ale aby sme nestratili celkom kontakt sami so sebou, tak nechávame si asi 20% pozornosti stále v sebe vnútri a 80% pozornosti do vonkajšieho sveta, všade okolo seba, všetkými smermi. Aj nad sebou, i pod sebou, i vľavo, i vpravo, aj pred sebou, i za sebou. Teda vnímame celý ten priestor okolo seba. Ale ešte raz opakujem, nestrácajte nikdy kontakt sami so sebou. Toto som ja. Toto som ja, teda psychosociálny poradca, pedagóg, terapeut Peter Surovka. Teda to je moje vedomie, to si uvedomujem, že toto som ja. A dnes večer je 28.10.2025, teda stále ešte máme október, teda končia sa nám tieto októbrové dni. A na budúce stretnutie už sa stretneme až v novembri. Ja vám teraz dám ešte na známosť, či to bude na budúci týždeň. Myslím, že tam to vychádza na 4.11., ale nie som si celkom istý, záleží to od mnohých okolností, ktoré sa teraz v mojom živote dejú. To znamená, že všetko, čo musím vybaviť, čo musím zabezpečiť a tak ďalej a tak ďalej. Ale predpokladáme, že s najväčšou pravdepodobnosťou sa stretneme o týždeň, teda na budúci týždeň, opäť večer o 20. hodine a mali by sme sa stretnúť v relácii Poradnička, v poradí už 98. pokračovanie. Teda ak sa nám to podarí. A ak by sa to náhodou nepodarilo na budúci týždeň, tak určitosťou to bude ten nasledujúci týždeň, teda 7 a 4 asi bude 11. by bola tá 98. poradnička. Neviem vám to teraz momentálne ešte potvrdiť celkom, pretože cestujem teraz opäť do Nitry s manželkou, skáka, máme tam nejaké vybavovačky, potrebné veci, ktoré nás jednoducho čakajú. A musím sa tomu podriadiť, neviem to teraz dopredu nejako ovplyvniť. Jednoducho včas vám dám vedieť, že kedy sa stretneme pri ďalšom vysielaní, ale predpokladám, že to bude v útorok, alebo potom až ten nasledujúci útorok uvidíme. Takže nepochybujem o tom, že sa vám dnes dobre cvičilo. Ja sa ospravedlňujem za tie rušivé elementy, ktoré sem prišli medzi nás. Teda pozriem sa na to, že kto si to také niečo dovoluje. Pozeral som, že volá sa iba ja. Neviem, že prečo je iba ja, teda či to je naozaj iba niekto, neviem, nepoznám túto osobu, aspoň si teda neuvedomujem, že kto to je, mám medzi priateľmi viac ako 4800 ľudí, takže neviem, kto všetko sa tam prihlasuje. Úmyselne som aj túto pani, alebo teda predpokladám pána, alebo pani, alebo kto to je, neviem, či to je muž, alebo to je žena, je mi to absolútne jedno, nezablokoval, lebo nie som taká potvora a hovedo, aby som niekoho blokoval. Jednoducho je to vecou každého svedomia, či áno, či nie, a ako sa zachová, takže ukázali svoju tvár, alebo prejavila sa tá osoba nejaká, takže asi ako, či to má všetko v sebe v poriadku, či je vysporiaden so životom, ja to hodnotiť nebudem, iba konštatujem, že ma to veľmi mrzí, ale ako aj takíto ľudia sú jednoducho medzi nami, takže to naozaj ja riešiť toto nebudem. Popozerám si tie ostatné ďalšie stránky, ktoré máme na Facebooku, či tam náhodou nemáme takéto nejaké záškodnícke aktivity a podobne. Takže priatelia, verím a nepochybujem o tom, že mali sme dobrý obraz a dobrý zvuk, že nám to všetko perfektne fungovalo. Takže nech sa páči, je tu ešte chvíľočku priestor, 21:41 minút. Môžete sa vyjadriť, ako sa vám cvičilo, ako sa vám darilo, či ste spokojní sami so sebou, či vás to nejako oslovilo moje rozprávanie, či ste dokázali preniknúť do svojho vnútra, aby ste teda precítili to, či dobre máte vyživené svoje bunky, alebo máte dobre vyživené svoje orgány, orgánové celky, alebo vám celkom stačí len to, že či chcete sa orientovať podľa toho, čo by jedli vaše oči, lebo to pekne vyzerá, lebo to vyzerá zaujímavé a dá sa to zjesť. Takže blahoželám takýmto ľuďom, ktorí sú len takto orientovaní, alebo tak, ako nám tá pani alebo pán, alebo kto to bol, napísal, že papá len to, na čo má chuť, takže to asi ďaleko neprídeme. Teda keď budeme jesť len to, čo nám chutí, to sa nikam nedostaneme. Práve naopak, keď budeme robiť to, čo nám nechutí, tak to nás posunie veľmi rýchlo a ďaleko. To znamená, že robím to, čo mi nechutí a papám aj to, čo mi nechutí, lebo to ma posunie najďalej. Teda takto funguje presne tento axióm. Nož ale keď sa niekto vybral takouto cestou, tak blahoželám mu k tomu, nech sa páči. Takže dámy a páni, ďakujem vám za dnešný večer, ďakujem za krásne chvíle spolu s vami. Ďakujem vám dnes večer 28.10.2025
že sme sa opäť mohli spoločne stretnúť, že sme opäť tu prežili teda také príjemné chvíle pri relácii Stlmené svetlá, teda zmysluplne. Možno ste sa aj niečo nové dozvedeli, ale už mnohými s vami som tieto praktiky už cvičil dávno, takže už sme sa len k tomu vrátili. A stále to len budeme zdokonalovať, to znamená, že opäť počase sa vrátime k niektorým cvičeniam a budeme to zase zdokonalovať. Na inej úrovni to vnímame, inak sme vystavaní, skrátka vždy niekam sme postúpili, máme za sebou nejaké tie praktické skúsenosti, takže z toho sa mimoriadne teším. Vy sami si uvedomujete, ako vám to fungovalo, že naozaj každé cvičenie vyžaduje určitú koncentráciu, určitú trpezlivosť a že je tam tá podmienka, že neprepínate svoje síly, ale oplatí sa cvičiť pokojne, vytrvalo, húževnato. Teda dámy a páni, ja vám ďakujem za pozornosť. Tak ako som avizoval, teším sa na ďalšie stretnutie s vami buď o týždeň, alebo ten nasledujúci týždeň, ako nám to vyjde. S určitosťou vieme, že to už bude 98. poradnička. Už mi prišlo aj zo pár otázok, ktoré do tej poradničky som aj vybral, alebo teda zaradím ich do toho. Takže to sa veľmi tomu akože teším samozrejme. No a teším sa na stretnutia s vami, ktoré máme na našich konzultáciách, teda aj tí vy, ktorí ste objednaní u mňa zajtra popoludní, prípadne tie nasledujúce dni, štvrtok i piatok. Takže nelúčim sa s vami a ako môžem konštatovať, teda ďakujem ešte raz za dnešný večer, teším sa na tie nasledujúce. Ešte raz ospravedlňujem sa na nepríjemnosti, ktoré boli počas vysielania. Nebolo to mojou vinou. Priznám sa, nepoznám toho človeka, takže je mi to veľmi ľúto, ale dobre, super. Takže všetko dobré vám praje váš psychosociálny poradca, pedagóg a terapeut Peter Surovka a zahráme si dnes záverečnú skladbu dnešného večera a bude to práve táto. Vaša obľúbená. Aj moja obľúbená.
Nechal som tu až do konca túto nádhernú skladbu. Ešte raz z celého srdca vám ďakujem a prajem pokojnú, nikým a ničím nerušenú dobrú noc. Peter Surovka, psychosociálny poradca, pedagóg a terapeut. Majte sa dobrúčko a ďakujem vám.